Čaute, ja som Nika a vítajte pri tomto historicky prvom videu, kde rozprávam. Áno, je to tak, na tomto videu konečne ma vidíte rozprávať sa s vami takto z očí v oči, do kamery, áno, to je jedno. A proste v tomto videu vám chcem objasniť, ako to bude s mojím kanálom, prečo som ho založila, na čo som ho založila a prečo v tom pokračujem, aj keď absolútne nemám žiadnych odoberateľov. Takže, tu je prvá vec. Za prvé, chcela by som to niekam dotiahnuť a stať sa nejakou youtuberkou, proste, ktorá by bola možno aspoň trošilinku známa. Čo sa mi istotne, nepodarí. Áno, tlieskam si. Druhá vec, prečo pokračujem. Chcem si získať aspoň pár odoberateľov, aby som vedela, že proste to ľudí pobaví tie moje videá a tie moje nechutné ksichty a moje sislie zuby. A proste by som to chcela niekam dotiahnuť a tak. Tretia vec, prečo pokračujem na tomto kanáli. Jeden kanál som už mala, tam som mala nejaké lajky aj dislajky, to už je proste jedno, to je stará vec, stará záležitosť. A na tomto novom kanáli by som chcela natáčať nové videá, kde by som mala nové publikum a získala si pozornosť proste. Takže tento týždeň ešte vyjde video 25 faktov o mňa, aby ste boli tak v obraze. A to je všetko, čo som vám chcela povedať. A tá tretia vec ešte je, že proste ma baví natáčať a kecať s kamerou, teda lepšie kecam s ľuďmi, pretože potom ma napadá viac šialených vecí a tak mi to proste zaregistruje, že bum, môžem povedať toto a toto. Teraz to hovorím úplne randomne, asi tretíkrát natáčam toto video, pretože sa mi vypla kamera a musí sa to zmestiť do 2 minút, takže toto bolo všetko, ďakujem, že ste si to pozreli, ak ste si to pozreli, dajte like, dajte dislike, napíšte komentár a ja sa s vami lúčim. Čaute.